Pali. Aký máš na toto názor? Povedz, aký máš na to názor? Pali, aký máš na to názor, že tu chodíš takto po večeroch? Ja mám pozitívny názor. Môžeš nám objasniť, čo to znamená pozitívny názor od Pavla Batoru? Som s vami rád. Aj keď nám nechávaš kostičky pred dverami a tu nás spolubývajúci Michal chodí s priateľkou napríklad do sprchy a keď to tam nájde. Myslíš si, že je to bezpečné nechávať kostičky pred našimi dverami, aj keď tvoja izba je na 5. poschodí a toto je 4. Ja som sa pýtal Michala, či je bezpečné, som vodiť frajerku. Pali, ako takéto zahováranie, ja som už vyjadril dneska svoj názor na teba. Mohol by si zopakovať, ako si ho označil? Akože Pali je pre mňa ako cigán, robí tu bordel, nehovorím o jeho výzore. A taký asi môj názor na Paliho. Jasné, jasné. Ešte môžeme zachytiť, tu na je pán Pomarán, hej. Ten ho tiež neznáša, mi povedal včera. No, v pohode. A ako? Peťko? Tak zdravím ti, Karol, dneska momentálne je dosť na situácia, keď na to ale... Áno. Je to, že to sleduješ YouTube, hej? Sledujem YouTube aj... Tak toľko z vočieho hrdla. Karol Biel pre televíziu Nokia 2 megapixel. Je na nich hlas hore.